Dobrý večer. Takže moje jméno je Luboš Blaha, som síce zo slovenského Smeru, ale iba v tom zmysle, že som poslanec Národnej rady za stranu Smer, ale nie som členom tejto strany, takže je mi aj zaťažko hovoriť v mene tejto strany, najmä ak uvážim to, že môj názor na nepodmienený základný príjem je iný, ako je názor väčšiny strany Smer ako sociálno-demokratickej strany. Nie je zvykom, že by v Európe sociálno-demokratické strany podporovali nepodmienený základný príjem, žiaľ. Keby to tak bolo, tak napokon slovenský Smer dneska vládne sám, má 83 poslancov, čiže väčšinu a kľudne by mohol nepodmienený základný príjem presadiť, ale žiaľ, naozaj aj v tejto strane je len veľká menšina ľudí, ktorí túto myšlienku chce podporovať. Patrí medzi nich a snažím sa tento koncept, túto myšlienku, tento projekt podporovať na akýchkoľvek fórach, na ktorých sa nachádzam a našťastie tým, že som predsedom Európskeho výboru, tak sa nachádzam pravidelne na častých fórach, hlavne v Európe. A tam je táto myšlienka veľmi živá, to môžem naozaj povedať. Najmä teraz, keď beží Európska občianska iniciatíva, petícia za nepodmienený základný príjem, ktorý by platil v celej Európe. Táto myšlienka je tu tento rok a tie podpisy treba vyzbierať, myslím, že do januára budúceho roka, takže naozaj teraz intenzívne diskutujú aj v Európe mnohí politici o tejto myšlienke. Druhá vec je to, že táto myšlienka je relatívne finančne náročná a práve to je jeden z dôvodov, pre ktorý vám väčšina tých mainstreamových politikov povie, že teraz, keď hľadáme peniaze na vôbec pokrytie tých základných sociálnych programov a dneska je v móde v Európe tá neoliberálna vlna, tá politika austerity alebo šetrenia a tým pádom sa veľmi ťažko zdôvodňujú finančne náročnejšie programy, ale to samozrejme neznamená, že by sme sa o to nemali snažiť a nemali nalomiť práve ten neoliberálny mainstreamový tú hegemóniu, ktorú mám dneska svojím spôsobom pravicové strany a pravicové myslenie, či už vládne ľavica alebo pravica, tak robia tú istú politiku, šetria. No a toto je práve niečo, čo by mohlo úplne naštrbiť ten, by som povedal, kapitalistický mainstream, ktorý funguje takým spôsobom, že máme bojovať neustále o život. Kapitalizmus je vlastne neustály boj o život. Na strane robotníkov boj o holý život, na strane zamestnávateľov mnohokrát naozaj tiež boj o život a na strane veľkých korporácií, to je možno to 1% povestné, tak tam samozrejme ten život je zariadený na najbližších 25 generácií, ale to samozrejme nikoho netrápi, že takto zle je rozdelené bohatstvo, ale všeobecný základný príjem by bol práve istým revolučným, a takto to sa snažím vnímať, istým revolučným nápadom, ktorý by umožnil tým ľuďom, ktorí naozaj bojujú o ten holý život, aby už o ten život holý bojovať nemuseli. Aby nemuseli prijať každú zlú platenú prácu, lebo by mali istotu, garanciu, že majú ten základný príjem a to je veľká myšlienka. Ponúkla by väčšine spoločnosti základnú sociálnu istotu, základné sociálne právo, keď hovoríme o ľudských právach, to je základné sociálne právo nežiť v chudobe. A ponúkla by ľuďom aj základnú pozitívnu slobodu. Lebo slobodný človek je len vtedy, pokiaľ má nejaké materiálne prostriedky na zabezpečenie svojho života. Čiže naozaj o tomto je ten nepodmienený základný príjem. Ale, a tu je to veľké ale, na Slovensku žiaľ nie je nálada a atmosféra ani v vládnej stredo-lavicovej strane. A jeden z dôvodov takých tých najčastejších sú finančné náklady. Ale je tam ešte jeden dôvod, ktorý mňa mrzí ešte viac. Na Slovensku možno si zachytili, dokonca táto vládna sociálno-demokratická strana nedávno prijala zákon, ktorý podmieňuje dávky, sociálne dávky, dávky v hmotnej núdzi, to znamená dávky tým najchudobnejším, tým najzraniteľnejším, podmieňuje tieto dávky prácou. Prácou verejnoprospešnou, čo by napokon samo o sebe neznelo zle, ale ono to je svojím spôsobom nutená práca, pretože keď človek nemá na výber a má dostať pár euro, tak samozrejme pracovať pôjde. Tento zákon a táto novela bola vytvorená za jediným účelom. A to spacifikovať jednu menšinu, rómsku menšinu, a toto je niečo, čo ma naozaj desí, čo sa deje nielen na Slovensku, ale deje sa to v celej Európe, že len tu rastú ľudia, ktorí sa v boji proti tzv. Neprispôsobivým menšinám snažia de facto presadzovať do mainstreamu, do tých základných hlavných prúdov, skôr až rasistické zákony a žiaľ, nevyhýba sa to ani ľavici, ani pravici a ja osobne sa snažím bojovať aj vo vnútri našej strany, aj keď teda nie som členom tejto strany, alebo vo vnútri klubu, ale vidím, že tá nálada sa posúva smerom, kam sa posúvala niekedy v 30. rokoch a desí mat. Napravo mi to nevadí, lebo napravo v pravicových stranách je to skôr, by som povedal, že prirodzený vývoj, ale v ľavicových stranách
a v progresívnych stranách by takéto niečo existovať nemalo a dôvody poznám, ale to neznamená ešte, že som teda z toho stavu spokojný a kedysi som pôsobil ako filozof a politolog, stačilo mi poznať dôvody a analyzovať príčiny, ale dneska už potrebujem hľadať aj riešenia, teda vykonávať ich, hľadať riešenie takisto súčasťou filozofie, ale teraz ich aj vykonávať a tam som naozaj niekedy vo veľmi bezútešnej situácii, lebo mnohí ľudia, ktorých som poznal ako silných ľavičiarov, dneska dokážu podporovať podmienené sociálne dávky pre Rómov a to je naozaj niečo podľa môjho názoru veľmi, veľmi zlé. No ale každopádne, ale aby som teda predstavil situáciu na úvod, samozrejme predpokladám, že bude diskusia. Ja osobne nepodmienený základný príjem veľmi silne politicky podporujem, ale podporujem ho v rámci Európskej únie. Tým, že som relatívne realista z hľadiska slovenských verejných financií, viem, že nie sú peniaze skoro na nič. Tým, že slovenská vláda sa snaží udržiavať podmienky Európskej únie, ktoré sú veľmi prísne a nemusíme s nimi súhlasiť. Ja osobne napríklad s fiskálnym kompaktom, ktorý vám dáva, prikazuje na pod 3% deficit, dokonca vyrovnaný štátny rozpočet v nejakom období, krátkom, tak nemáte na výber. Buď budete platiť pokuty od Európskej únie, alebo budete mať vyrovnaný štátny rozpočet. Dneska sa to nedá zvrátiť. Takže za daných okolností potrebujete tie peniaze veľmi ťažko dolovať, tie verejné financie, a taká myšlienka, že nepodmienený základný príjem po výške, ktorá by bola zvysluplná nejakých 300 eur, tak to by bolo v podstate celá kapitola na Slovensku zdravotníctva alebo školstva. Čiže to je nepredstaviteľné za daných okolností. A preto ja osobne aj z titulu svojej funkcie predsedu Eurovýboru, výboru pre európske záležitosti, sa snažím skôr hľadať pozitíva z tej európskej integrácie a hľadať alebo vmúknúť tú myšlienku skôr v Európskej únii. A keďže dneska tu je tá iniciatíva tej občianskej iniciatívy alebo tej petície za tento nepodmienený základný príjem, tak to dáva aj zmysel. A tu si dokonca myslím, že Európska únia v rámci koncepcie tzv. Európskeho občianstva, ktoré tu reálne existuje a ako euroobčania všetci máme nejaké základné, síce formálne, ale máme nejaké práva, väčšinou sa týka politickej a občianskej roviny, napríklad právo voliť v eurovoľbách a podobne, tak také isté právo by podľa mňa mali mať ľudia aj to sociálne právo a práve nepodmienený základný príjem by mohla byť priestorom pre Európsku úniu, ako sa približiť občanom, lebo dneska naozaj málo kto má nejaký mimoriadne vrelý a emotívny vzťah k Európskej únii, väčšina ľudí považuje Brusel za partiu technokratov, ale keby dostávali mesačne nejaký príjem, tento základný príjem, takéto štátne vreckové, tak každý človek si myslím si by vnímal Európsku úniu nielen ako nejakú partiu technokratov, ale možno ako svoj domov, ako vlastne niečo, čo mu pomáha v ťažkých chvíľach a to by mohlo pomôcť aj Európskej únii by to pomohlo, ľuďom by to pomohlo už len nájsť tie peniaze a presvedčiť teda väčšinu európskych občanov a väčšinu európskych politických strán. Ale opäť dostávame sa do situácie, kde je veľa technických problémov, budeme o tom diskutovať, či by takýto príjem vôbec mal platiť v každej krajine v tej istej výške, lebo to by bol problém s infláciou a tak ďalej. Asi pred mesiacom som sa bavil o tomto s jedným kolegom z hnutia Indinado zo Španielska, ktorý je veľkým zastancom a celé to hnutie je veľkým zastancom práve nepodmieneného základného príjmu. A tam sa naozaj dostávame do situácií, že by to chcelo ešte veľa, veľa diskutovať o tom, aká tam má byť výška toho príjmu, či má byť rozdielná pre jednotlivé krajiny, ale najmä, a tu je pre mňa problém, či je spravodlivé, aby mal každý, aj ten najbohatší človek, aj ten multimiliardár, aký povedzme Babiš, aby som povedal nejaký príklad z českej politickej scény, dostával tých istých 300 povedzme euro ako ten najväčší, najchudobnejší človek. To je naozaj nespravodlivé. Čiže ona tá myšlienka v sebe má inherentne nejakú nespravodlivosť, ak sme teda presvedčení, že spravodlivosť by mala odražať ľudské potreby, ale na druhej strane má v sebe ten revolučný náboj, že by definitívne zbavila tých kapitalistov možnosti vykorisťovať robotníkov. To je tá západná časť, ktorá, alebo tá veľmi dôležitá časť, ktorá mňa osobne presvedčia o tom, že ten koncept je progresívny. Ale naozaj nebudem asi dlho hovoriť, lebo predpokladám, že bude priestor pre diskusiu a mám teda dosť toho, čo hovoriť, ale snažím sa sám seba korigovať, lebo v politike rozprávam strašne dlho a potom sa zabudám obzerať, či ma ešte niekto počúva, to tak už býva, to je taký zlozvyk. Takže určite môžem hovoriť aj hodinu o tomto, ale predpokladám, že bude určite priestor v diskusii. Takže ďakujem za pozornosť.